Prosím, Martin Španík, jasné, štvorizba v Piešťanoch? Viac ako 100 metrov štvorcových? S vlastným parkingom a ideálne s bazénom? Tak, niečo pre vás mám. Prinášame vám možnosť stať sa majiteľom exkluzívneho štvorizbového apartmánu v apartmánovom dome Linea na okraji Piešťan pri Slňave. O vaše pohodlie pri využívaní apartmánu sa postará vlastné parkovacie miesto, 5000 metrová spoločná záhrada s kútikom na opekanie, takisto 22-metrový plavecký bazén. Samotný apartmán má 110 metrov štvorcových, pôvodne bol trojizbový, aktuálne je prerobený na štvorizbovú variantu. Apartmán prešiel rekonštrukciou a má úplne novú kuchynskú linku na mieru. Kvalitné hliníkové okná a vonkajšie tienenie sa postarajú o váš nerušený spánok a tepelnú pohodu počas leta. Tak, ak vás táto ponuka štvorizbového apartmánu tu v Piešťanách zaujala, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.